Nachádzame sa na maďarskom rybníku s názvom Tokaj Kovácsto. Rybník disponuje rozlohou 7,5 hektára. Je tu 6 lovných miest. Každé lovné miesto má multifunkčnú chatu so 4 lôžkami, mikrovlnkou, klimatizáciou a Wi-Fi, čo ocenia rybári, ktorí majú rodiny, deti. Je to veľmi dobre zariadené. Nachádza sa tu molo, na ktoré viete dať 2, ale aj 3 stojany. Takisto je vybavené podložkou, trojnožkou, sakom na váženie, ale aj váhou. Čiže tá výbava, ktorú si chcete so sebou zobrať, je minimálna. Na tejto vode viete chytiť amúra, kapra, ale aj jesetera. Dokonca nachádzajú sa tu aj veľmi pekné kojkapre. Ak budeme mať šťastie, tak sa nám ich podarí uloviť. Ako som spomínal, rozhodli sme sa v poslednej dobe navštíviť vody, na ktoré sa len chytá na odhod. Takisto inak tomu nie je ani na tomto rybníku, ako bolo na Haršany, Demeče Roberto, Ozetany a takisto aj na Tokaj Kovácsto. Ak prídete na lovné miesto, viete si osadiť boju, zakrmiť. Potom je to povolené už len ráno, v určitých hodinách, ktoré majú vyčlenené, a takisto večer. Môže sa krmiť len kobrou a spombou. Na stránke sme sa dočítali, že krmenie je povolené len bojlesom a peletami, čiže náš obľúbený partikulový mix musel tentokrát zostať doma. Preto sme sa aj dostatočne pripravili a priniesli sme so sebou len krmný mix Halibut Pellet 2, 4, 6, 8, 12, 16, 20 a takisto bojlesy. Čo sa samotného lovu týka, nechceli sme nejak veľmi špekulovať, rozhodli sme sa ísť do dvoch vecí, a to bolo osvedčený kill krill, samozrejme z toho budeme skúšať dumbbellsky, takisto boily v dipe, budeme to skúšať obaľovať do pasty a podobne. Tomu sme prispôsobili aj podklad, a to krmné boily od tohto istého výrobcu, Prichuť Squid Octopus, čiže rybáci základ. Zalejme to obľúbenou tekutou potravou Liquid Krill, necháme to pôsobiť. A druhú udičku sme zvolili Krillberry, čiže je tam nejaký podmas toho ovocia. Takisto boily v dipe, dumbbellsky, booster. A ako podklad sme sa rozhodli vyskúšať chili spice, čiže trošku korenie, také netradičný podklad. Ale verím, že tie maďarské ryby, ako sa hovorí čipoš, fusereš, budú spolupracovať a táto príchuť bude úspešná. Asi 30 sekundami som prišiel o rybku, ale Krillberry takisto ukazuje svoju silu. No, mám taký pocit, že 3 dni na tejto vode budú šialené. Podstatne ľahšie ide tam, ale je dôležité ten kontakt. Teším sa. Tento záber sa líšil od tohto prvého tým, že hneď išiel bez prípravy do jazdy. Ten prvý bol taký statický nejaký padačik, pridvihol, padačik pridvihol. Takže už sme na galaxičku, na šokovom vlasci. Aha, a je to tu kolega Milan, nech sa páči. A je to tu. No, takže momentálne sa s vami lúčime, lebo nemá kto kamerovať a ukážeme naše úlovky. Takže máme tu prvého krasavca.
Prvá rybka sa nám vypla, ale hneď za päť, ak som išiel viazať montáž, tak prišiel tento krasavec. Odhadujem mu nejakých 15-16 kg. Na prvý bol celkom dobre. Úspešná straha Krillberry v paste MGS. Čiže poďme si ho ukázať, netrápme ho, sú veľké horúčavy, aby rybka šla naspäť. Darujme jej slobodu čo najrychlejšie. Opa, tak nejak vyzerá. Nebudem z ňou nejak. Krásny kúsok. Krásny kúsok. Krillberry. Urobme si ešte nejakú fotku peknú a môže ísť. Poď. Čau, čau. Máme tu krásneho kaprika. Listca. Nádherný pupkač. Šialenej búrke, v tomto šalenom počasí nám vyšiel krásny kapor na Krillberry, na môj pravý prúd. Mimko ho zdolal úspešne, poďme mi, ukážme sa. Poďme to, žalda, to je krásne, čo? Paráda. Paráda. Paradzíňa, Mimi. Rybka 20,5 kg, nakoniec sme ju odvážili. Trošku sa upokojil vietor. Krillberry, bojili v dipe. Super. Ideme ďalej, ideme nahodiť a ideme sa skryť. Po náročnej noci, kedy prišla skutočná búrka, silný vietor, keď si to môžete pozrieť aj na videu, prišiel krásny kapor, šupinač. Ryby brali aj počas tej búrky. Niekedy sa človek až bál zdolávať, keď videl tie blesky, hromy. Kolití rybári povyberali prúty a my, samozrejme, zdolávačka, adrenalín, nahadzovanie, dokrmovanie. Kolega Milan zdolal na môj prúd 19-kilového kapra a mali sme nejaké menšie ryby, všetko nad 10 kg. Teraz tu máme ďalšieho kaprika 17-20. Momentálne, čo som celkom prekvapený milo, funguje Krillberry. Je to moja vlastne premiéra s touto guličkou a 12 rýb spravila a Krill 5. Takže si to viem aj takto porovnať. Mimko chytá na citrus, takisto je to výrazné ovocie, tiež mal v noci dva zábery a jednu zdolanú rybu. Dobre, nebudeme trápiť rybku, poďme si ju ukázať, ako vyzerá. Krásny. Krásny. Som milo prekvapený, aké rybky sú v tejto vode. Očakával som menší váhový priemer. Poďme si ukázať tohto krasavca. Nádherná ryba. Dlhá. Lenže vošla do podložky. Jaký biely chvost má, trošku si približme. Jej. To majú odkusený chvost. Čo si? Nádherný. Nádherný. Dlhý, hrubý. Keby ešte mal väčší bruch. Krásny, krásny, krásny. 22,4. Minus kilo a pol podložka. Matky ti, je to tam. Otvára šampanské dneska. Ukáž sa nám. Je tam. Krásny. Zrobil si to. No dobre, ideme ešte foto. Jo. Díky, baby. Dvacet plus funok. Yes! Po
viac než 40 minútovom boji, kedy som myslel, že mám na palici sumca, sa na konci ukázal tento krasavec. Ešte teraz vidno, koľko má síl. To je neskutočný boj. Zľava doprava, susedom do boje, od ich boje, ku druhým susedom do boje. Ešte, že boli tolerantní a ohľaduplní a povyberali prúty. Myslel som, že to bude naozaj sumec alebo väčší kapor, ale veľmi potešil. Preveril mňa, moje náradie, načínia, hačíky, vlásce, všetko. Paráda. Pokiaľ som zdolával, pršalo, takže aj tá zmena. Poďme si ho ukázať, netrápme ho, ošetríme ho, odvážme. Môj odhad je niečo okolo 19-20 kg. Krásny je. Krásne šupiny, bez chyby. Nádherný. Silný, ťažký, krásavec. Zabral nám na kill krill v identickej paste asi hodinku po nahodení. Čo vy na to? Je to OK. Čo sme s kolegom Mimkom ratali, tak za nejakých 24 hodín máme okolo 300 kg ryb. Sme spokojní zatiaľ. Takže máme za sebou druhú noc. Nejakých 36 hodín lovu. V noci sme mali nejakých 8-9 ryb. Všetky sa pohybovali na 10 kg. Nám sa zdajú už také všetky rovnaké. Občas vybehne nejaký krajší kúsok, okolo 17, 18, 19 kg. Väčšinou sú také 12, 13, 10. Prevažujú šupinače. Mali sme len zo pár listov, ako budete môcť vidieť na videu. Aj tento je šupinač nádherný. Ošetrili sme ho, poďme si ho ukázať. Krásny hrb, brúško. Súboj netrval dlho. Keď 5 minútky bol na brehu. Nádherný. V noci sme nekamerovali. Ošetrili sme si baterku na deň. A tak to vyzerá. Zabral na krillberry. Nádherný kúsok. Sa ohlasíme opäť Tokaj Kovač-to. Ďalší krásny šupik. To ani nepočítame. Uprostred dňa zabral Milanovi Skopek squid. Už to nepreháňame, rybku máme na lovnom mieste, takže už len dokrmujeme z brehu trošku s kobrou. Už boli za nami aj susedia, tak sme im dali guličky. Nechápu. Ani my. Dobre, ideme ho povážiť a púšťame. Super mi. It's running! Ďalšiu predĺžovačku, krásnu rybku, bojovnú. Poďme si ju ukázať, nech sa netrápi. Nech sa netrápi láska. Láska naša. Predĺžovačka takzvaná. Takzvaná predĺžovačka.
štíhly, dlhý, bojovný. Krásny. Krásny. Na ľavý prúd mám brať branie, ale sústreďme sa tomuto prasavcovi. Strašne má rozbitú papulku, keď takto pootočím. Ošetrili sme ho poriadne, ale určite to potrvá, pokiaľ sa mu to zahojí. Nádherný kus. Strašne silný, tučný. Okolo 17-18 kg má určite. Škoda, že je taký poraňaný. Tak nebudeme ho dlho trápiť a ideme vybrať ďalšiu rybku. Tuto pustíme. Máme za sebou ďalšiu vychádzku na maďarskej vode s názvom Tokaj Kovačto. Hodnotíme ju pozitívne, nakoľko sa nám podarilo zloviť niekoľko desiatok kaprov, pohybujúcich sa v celkom dobrej váhovej kategórii, na čo sme boli aj my prekvapení. Ak by ste niekto z vás do budúcna chcel navštíviť túto vodu, majú vlastnú webovú stránku Tokaj Kovačto. Dá si to nájsť na internete. Je potrebné spraviť popred rezerváciu, uhradiť nejakú zálohu a potom ten doplatok sa platí tu na recepcii. Príchod je o 13. hodine. Dnes, keďže končíme, musíme opustiť o 11. Pekne dať do poriadku chatu, holo. Ako som na začiatku spomínal, každé lovné miesto je vybavené chatou, klíma, televízor, mikrovlnka, elektrika, Wi-Fi. Takže by som povedal pre rybárov až luxus, ale niektorí z vás majú toto radi a máte rodiny, máte deti. 4 postele. 4 postele sú prázdniny, takže ľudne odporúčam. Tá cena je trošku vyššia, priplatíte si za to, ale myslím si, že je to v poriadku. V podstate na každom je vanička. Áno, presne tak. Sak, na važenie, váha. Vanička, sak, váha, podložka. Isto na... Áno, je tu taký grill spravený pekný. Keď viete si to aj grillovať. Čo? Takisto sú tu člny, ale odporúčam, aj my budeme do budúcna vedieť, že treba zobrať si motor. Asi elektromotor, pretože majú tu len jedno také smiešné veslo a šaškovali sme na vode. Jak na gondole. Dvaja. Vyzeralo to dobre, vyzeralo to komicky, ale je to tak. Zvládli sme to. Poďme naspäť k rybám. Lovili sme niekoľko desiatok pekných rýb, prevažovali šupinače. Lisce boli možno asi len 3 alebo 4. Čo sa týka stratených rýb, tak tých bolo minimum, možno 2-3 kusy. Ja za seba som lovil nikla, najviac mi fungoval Krillberry, dumbbellská v paste a Kill Krill v paste, buď MGS alebo totožnej paste. Ty, Milan? Som lovil na Neša a Citrus dominoval. Mal som nejakú rybku aj na Skopek Squid, ale v zásade ten Citrus tam hral najviac. Skúšali sme, ak prídete na vodu, boje sú už, čiže nie je potrebné nejakým spôsobom si brať boje. Čiže jedna boja, ktorá vymedzuje hranicu, je napravo, druhé na ľavo. Môžete s nimi manipulovať, dať si ju bližšie ďalej, ale už v podstate sú tam. My sme ich upravovali len mierne. Jednu sme si dali bližšie, jednu sme si dali ďalej. A je potrebné pravidelné dokonovanie. To znamená, tá ryba, ak všetko pozbiera, proste presúva sa ďalej. Čiže stále po zábere 3-4 raketky. A ak nie sú zábery, treba stále skúšať, či už prichuť,
alebo dokrmovať neustále. Každú hodinu treba proste stále dohadzovať. Tá ryba na to reaguje veľmi dobre. Automaticky, ak sa dokrmí, sa hneď tá ryba tam vráti a... Stalo sa nám to, že sme už v sobotu nejakým spôsobom som odtrhol 3-krát spombu, bombovacú raketku. Milan bol zakúpiť, majú tu aj taký rybársky obchod, ak niečo náhodou vám vypadne, viete si to dokúpiť. Milan bol kúpiť, ale mal len ten fake, pomerne dosť drahý. A pri prvom náhode sa mi to celé rozletelo, čiže verím, že ak by sme mali ešte aj zajtra po obede spomb, respektíve tých 24 hodín bez spombu, zrobili sme ešte viac záberov, čiže, ale aj tak v pohode, úplne v pohode. Milé prostredie, žiadna diaľnica, za nami je ďalší rybník, pozerám, že tam chodia tí asi miestni rybári, je to nejaký rybník, kde sa ryba berie. Tu napravo tiež sa nachádza rybník, neviem či tam sa neloví, tam zrejme bude nejaký chovný alebo vylovovací rybník, ťažko povedať, možno na biznis nejaký, na predaj ryb. Ale poslednou vetou zhrniem, za seba OK. Rybka bojovná, zdravá, niektoré majú tie papulky, už je to prirodzené, keďže tu chodia všelijakí rybári a to zdolávanie, jak som si všimol napravo, nahadzujú chlapci na 20-30 metrov a jak majú záber, proste takto zareže, prisekne, že ani sa nečudujeme. Čiže odporúčam všetkým navštíviť túto vodu a teším sa opäť zase pri nejakom inom rybníku. Majte sa pekne, ďakujeme za sledovanie. Ahoj. Čau. Čau.